Čaute ľudia, tak dnešnú videu, jak môžete vidieť, tak mám ste 160 gemov, máme tu nejaké krásne SpongeBob pozadie, nejaký SpongeBob Dash a máme konečne myšku. Všijete? Proste mám myšku, konečne. Konečne mám myšku. A dúfam, že sa mi s myškou bude hrať lepšie, ak tam bude skakať. No takže máme tu nejaký SpongeBob Dash, takže ideme na SpongeBob Dash. Ideme na to. No to celkom ide na počítači, ja si myslím, že hej, no. Ideme na to. Sakra, no. To som videl ten blok Dash. No super, to je super proste. Si bolo taký dobrý design, to som nečakal. Počkaj, proste sakra, nemôžem. Raz. Jak sa skáče sa stále medzerníkom, je stále skáče medzerníkom. Tak to tam myška mi je na nič. Teraz idem vyhodiť obal od myšky, lebo to stále máme prečo. Ja to sa hodí taká. Troška idem vyhodiť, no, červená myška. Sakra, že aj zreté koleno, tak samozrejme. Není mi úplne najlepšie, keď som sa teraz práve uhol, ale no, tak nič. Ja som myslel, že s myškou sa môžem aspoň skákať, vole, ale musím stále skákať s medzerníkom, tak to je na nič, tá myška tu dostám, guys. Akože na kreslenie toho v skicári to je dobré, hej, ale na Stumble Guys to je úplne myšlené. To hlavne na Stumble Guys, to proste, chápete? Tak nič, no. Aj. Som si hodil už teraz na niečo také. Sakra, škola, bože. Tak, ste si všimnú, to neviem, či to vidíte, ale Stumble Guys, keďže mám to preložené do slovenčiny, ak môžete vidieť, že hráč všetko, tak to tam hore v nejakej lište ukazuje zakopnite chlapci, takže Stumble je zakopnite a Guys sú chlapci, alebo chalani teda. Tak aj nič, no tak to musím skákať normálne, to je náhovno. Úplne. Sakra, však to sa nedá, bože. Však skoč! Bože. Pána. Pre pána Jana. Zomriem. Choď na bok. Však choď na bok. Bože. Ja som 16. Neviem koľko je 16 plus 16 síce, ale toto síce nebudeme hrať, lebo to je nuda úplne, ak môžete vidieť, lebo proste to nejde. Ja som si hovoril, že sa chcem premenovať, keďže máme konečne tých 160 gemov. Ale ak môžete vidieť túto, tak máme Minecraft na tých 180. A my ešte môžeme, jak sa to posúva, Ježiši Kriste. 50 gemov získať až potom, jakobyže, takže to nie je moc dobre výhodné. Ja som teraz dostal 60 gemov, takže sa ideme do shopu, môžeme napadnúť nejaké gemy a budeme mať aspoň 100 ďalších, tak budeme 100. Takže páči sa mi toto, že ten SpongeBob edícia, ale proste je to divné, proste nejaké. Je to nejaký SpongeBob Pass, však SpongeBob už dávno pridali do Minecraftu, do Stumble Guys, takže neviem, no, prosím gemy. Nejaká postava, musím už, aká najlepšia postava? 69. 69 tých si môžeme
kúpiť nejakú hovadinu, ďalšiu hovadinku. Čo nie je také hrozné, ale sú to samé bubsky. Common skiny za 50 ktorú som skoro aktivoval, tak sa idem premenovať, takže je to dobrá investícia, preto sa nevolám na tí 138, ale 138. Viete čo, ja nerad sa mi to robí, ale viete čo, ja sa nepremenujem. Ja budem na tí 138, je to proste taká pekná náhoda, že som sa pomýlil, samozrejme, tak proste prečo si to nenechať? Je to aspoň spomienka nejaká menšia. Budeme si zahrať nejaký super waterpark, takže tobogány nejaké. Keď nám vypadli ninja kortničky tobogány, dobre by to bolo, ale myslím, že nepadlo. Akože dneska bolo vysvedčenie u nás, neviem čo to bolo, ale bolo vysvedčenie. Nepýtajte sa ma na známky, to je jedno. A dostal som nejakú takú blbú ceru, súťažím s Talentídou. Neviem, čo to znamená, ale je to nejaká matematická súťaž, čo to je. No, tak jasne super, máme toto. Mám rád. Neviem, či to na počítači pôjde, ale na mobile som to požinoval to tu. Neviem, či som to točilo aj na mobile, ale proste to je úplne lepšie ako reálne tobogány, lebo tam proste musíte prejsť nejakú blbú prekážku a tu vediem, lebo tam musíte prejsť cez nejakú blbú vodu. Oh no, oh god, ja som blbec. Čo mi sa to laguje, tak preto som spadol. Sakra, však choď. Takže to je tým, že... jasne, že to je tým, že mám nachrojený monitor. Na strane, nie! Bože, Woodrecht. To bol nie Woodrecht. Ježiš. Tak zatáča, to je také Napravné. Chcel povedať? Bože, šupisko. Bziu. Sakra. Bziu. Sakra, ja som blbec. Som trafil. Pokračujte mi. No, tak. Nič. No. Ale ešte nikto nevzťahuje, takže dobre. Myslím, že dobre to je. Dobre, vedeme dneska. Nikto nevzťahuje, to je dobre. Zatiaľ vediem, neviem, či vediem, ale už nikto nie je celý a určite by niekto celý. Aha, OK, už je jeden celý. Aj tam jeden išiel predo mnou. Tam už sú ostatní, konkurencia sa blíži. Už je tu konkurencia. Hneď predo mnou, tu bola konkurencia. Je tu stále konkurencia, keď vyhrám aspoň toto kolo, musíte pogratulovať a dať like a odber za odmenu, pretože to je veľmi ťažké toto hrať. Samozrejme tento stav bude aj na počítači, už máme rozvinutú sériu. Takže bol by som rád za like na tomto videjku a samozrejme, že prehrajem. Alebo som pri konci, čož, dobre. Mám dobré body, ale nevadí, že som prehral, mám dobré body. Mám myšku, sakra. Ja mám myšku. Kde je? No, to je dobré. Je to je, myslím, tretí diel. Jasne, že tretí diel. Asi tretí diel. Teraz som netočil na tam boge, lebo som nevedel, jak natáčať, pretože som furt skúšal dávať proste to okna Windows, Alt G, ale nešlo proste to. Kde som to spravil? Nešlo to, takže som...
Oke.